Takže tá ale už opäť domáci Oško. Akce na tom krídle. Raz skupom zase klepol, našiel Michalíka. Tak strele nedostal, potom to zakrutu sa vyniečovať nebude. Hra pokračuje ďalej, Michalík ešte puk vybojoval. Autová na Petrána. Strela len do Sepana Venovej hokejky a prvý zákrok Kiliaha. V tomto stretnutí. Keď se panem už je ale Bajtek. Karlech to s prvým zákrokom po Andrisikovej strele. Opäť mutací dropa. Veľmi rýchlo to skrýkula, že tu prišiel. Dropová zadovka. Celná štrávka, pri ňom už Clarke. Ste sú teraz dlhšie nasťahovaní v útočnom pásme. Potom Štrál odzbrojil práve Clarka. Štrál. Stále Štrál. Prvá vážnejšia šanca na strane Liptako. Výborne opäť Henriky Jaho. Unová obrovská chyba Sepane. Odzbrojil Zahradníka. A už Petran. Portokáli z Nekšen, ťažká prihrávka, Liptáci sú opäť bez puku, Clarke, vyberali po strednom pásme, ale napokon tieto akcie prerušuje hry z červeného rozhodcu. Portokáli z Morneho Clarke, a už Rehák. Stávať pozorný práve na Portokáli sa. Toto je rozhrávka. Nepríjemná strela z okejky od Grušeka. Joško s Bajtekom. Úspešnejší. Clarke. Pekná kombinácia. Andrisková zrazená strela. Michalík. Martinelli na Hamráčka. Zatiaľ je to bez strely na Kiviahovú bránu v tejto presilovej hre domácich. Petra. Vybral si Hamráčka. Hlavná ložka, ale ten bol výborný pokrytý Clarkom. Ešte Petrán. Toto je ale Clarke. Tam sa pošmukol, ale vlastne to bude váhalosti, čo sa týka striel v pomere 2-7. Zdr za kľúčka Clarka, ktorá mu vyšla, ale strela mierila vysoko nad. Výriková zadovka, Zahradník sa tu už nedostal a Holanda už útočné pásmo neudržal. Jurík križuje ho Petrán. Jurík dokázal ešte prihrať. Lovici pýtal prihrávku, ale zatiaľ nedostal. Zahradníková strela a Peťka Lechto. Majú vlastne najslabšiu presilovku v lige. Domáci majú zase najhoršie oslabenie. Niečo vyše 71% obranených oslabení supera. Takže najhoršia presilovka, najhoršie oslabenie v tomto momente. A Clarke chyboval na modrej čiare a sa sami dostali do stredného pásma. Števuliak, dobre, pekná akcia, k strelu sa už ale nedostal, výborne zapracoval McShane a Maci sa teraz oslobodili. Však na dlho Števuliak opäť ťaha ďalšiu ofenzívnu akciu. Nemec musí dávať pozor práve na Števuliaka, ktorému tam prišiel pomôcť Jurík, ale tak uvidíme, či sa osem druhá početná prvá vydarí lepšie ako tá prvá. Dobre, Števuliak, Clarke, Bajtek a Jurík, to je petica Novovančanov na túto predslovoru. Tak, počul asi na odvýriska Clarkova nepríjemná strela, ako presvišťal tesne vedľa ľavej žrtky. Vytáci sa následne oslobodzujú, ruky je až Ricky Viahovi. Teraz nepríjemný forechecking zo strany Liptákov. Cenné sekundy vyberáme k Shane pri Martinelli. Tak sa snaží vydolovať Bajtek a ešte Vuliak. Tak sa to podarilo Clarkovi. Možno trošku zbytočne Karlo to váhal. Clarke. Ešte prihral do Jotovýho, nepríjemná strela, výborná. Mali viac hry v týchto 16 minútach. Ešte vyše 16 minútach. Na tele stavujú rozhodný 1-1.
Clarke. Tam pod útočného pásma Whitaker, Jesusovi Andrisik. Tak už nedostal. Hembrich. Clarke zvládol to na modrej čiare. Chce sa samozrejme budú chcieť čo najskôr vrátiť do vedenia. Keď Clarke Martinelli našiel Whitaka za Karlechtovou bránou. Andrisková zrazená strela. Clarke je tam už neskoro v strednom pásme. Portokanis má ale k nemu ďaleko. Whitek len je na hokejku Tulia. Jazovský. Jesus. Vyberá si Portokalisa, ten backendom na McShane'a. Vyberá na to Clarke. Tá cíla zelenie vyhrali, Nemec posiela púk na zadný mantinel, keď ja ho nezachytil Clarke. Entro. Teraz si aj Karlovto. Karlovto dokázal splatniť tento púk na modrej čiare, ešte Buliak. Ešte hľadal Sepanena. Clarke opäť na tohto fínskeho útočníka. Skombinácia Sepanena Entola. Výborne sa vrátila Rudovuna. Robertson súboj so Števuliakom. Karlechto radšej ten puk schoval, ale po... nerozumel. Lišťak opäť prišiel. Nedal chodil si Robertsona, má tam aj Sepanena. Sepanen, obrovská šanca. Pekná kombinácia dožutá a Sepanena, ale v súboji vo Chínov vyťazne kamerle peniesa z posledného 12. miesta týmto z extraligy. No z McShane'a tu prišiel. Chcete na záhradník. Karlechtovou bránkou má tam aj Ondrušeka. McShane, Ondrušek. Ste vy ste dali teraz opäť opäť hádzovanie po pravici finského golmana. Kde si to nastrava hneď po hádzovaní. Chcete si ale dali pozor. Ale dali opäť nepresná prihrávka. Takže opäť hostia. Clarke. Karlechtovi ten ale robí obrovskú chybu. To je závar pred domácou bránkou. Zatiaľ nepotrestaný ešte jedna zrazená strela. Teraz neviem, keby sa dostal ešte Majtek. Teraz pekná kombinácia Clarke, ale nespracoval tento skakajúci puk. Posledne ho dohral Gropa. Opäť ale Clarke. Jeho nahodenie. Príjemný teč Hembricha. Ktorý sa snaží ešte vybojovať tento puk v súboji s Uhrikom. Obrovský tlak na Zamčanov, ktorý opäť prerušuje Karlechto, ktorý má puk už v Európe, v exotickom Taliansku, čo sa týka hokeja. 44 zápasov, 42 golov, 86 kanadských bodov. Najlepší strelec za druhý najproduktívnejší hráč alpskej hokejovej ligy. Vy ste si aj obliekol reprezentačný dres na univerziáde. Príchodov a odchodov je viac. Ventolu poznal na ospôsobenia. V Michalovciach. Isto sa pozrieme na iné príchody. Ďalšie reklamné prestávky. Veľmi sa ale teraz hre. Ale to bude na lade opäť so Števliakom. A tým to môžem Sepanenom, ale... Super imitácii Oško. Na Michalíka, zádovka a iba na hokejku Kláka. Trošku teraz hru ukludnil, predsa Martini potrebujú prestriedať a poslať čerstvé sily. Ale to je Andrušek len do Mezovského a puku končí. Hrančan je opäť úspešnejší na hádzovaní. Karlo to teraz nič nevidel. Ešte Clarke. Mezovský Clarke. A vidíme. Nie náhodou. Má byť nemajú. Draftovo jednotkou. Teraz McShane. Týčka. Ešte Portokaliza. Napokon je to gól. Proti je však Karlechto. Fantastický výkon. Opäť tohto gól má. Teraz sa bude pískať. Zavretie
zvuku. Trošku nešťastný zákrok teraz pre Clarka, ktorý pôjde na trestnú lavicu na 2 minúty a výstavci si možno trošku aj oddychnú. A dostanú sa spod toho obrovského tlaku hostí. Vlastnej tretine. Tak tu vidíme predčasnú novú zamčenia, čo sa týka využívania preslenia na poslednom mieste. A už keď to vyzeralo, že ešte uliak sa bude rútiť do 80% úspešnosť zasahu, 2,47 gólu na zápas. To sú štatistiky ostrieľcov gólmana, ktorý inkasoval zatiaľ do terajšom predlohu. To stretnutie dvakrát. Vidíme opäť Clarka, kočár je skupom, ale medzi tým je už štrav na lade. Domáci teda prežili ďalšiu presilovú hru Novozámčanov. Aj na jeden. Jezovský na Julia, Fareta, tvrdo, ale čisto. Pri Mantinovi. Už sa páne, Števlek. Dobrých nahadzovaní napomínaní. Tak. Ažko teraz musí byť pozorný aj s Pavlikom. Nebo nezakrok Havračka. Odlučík na Michalika. No a kým ja ho radšej. 31 bolo menej. Pre týmto kolom nastrihali Novozámčania oproti Ricevú Popradu. A aj v dnešnom dueli sa zatiaľ strelecky Zamky brápia. Stále len jeden preslína sa. Obercenové nahadenie. No i Vtáci začali túto tretinu určite najlepšie. Po všetkých troch. On je aktivne vpredu. Sklárak, ale to prečítal Robertson. Štál chýba posunú tu v zavarné oko na hokejky jelosti. Andrík. Dobrá rýchlosť Petra si dal, ale pozor. A ak si pýtal klub, ale amen. No a rozhorávka ale zo strany hostí. Ktorý už ale sú útočnom pásme. Mark Vastila. Už si prvná nástroj, je prvná nástroj, ešte tam kladá na drážku, výborný Kavlek to. Zaznačenia usadení v útočnom pásme do Odve. Jasne, na Bronka na nech sťahuje. Kalo to teda už späť medzi tromi zotkami a musí riešiť ďalšiu. Nepríjemnú situáciu, toto samozrejme zakazené vojne nebude, Bača má ale veľmi ďaleko v puku. Tak. A Majteka, Pavel, Ráku, Bača. A tak to bude. Zakázané vojne číslo 2. Zmikejky a Matia Vaču. Takže domáci stále nebudú môcť sliedať. Jelina Jeroš stále čaká na prvú výhru na lavičke Dani Zánkov, aj keď na vyrovnanie a otočenie tohto duelu. Raz ale hádzanie nebolo zvládnuté. Ďaká. Chcel vrátiť Clarkovi, ale on sa tu prihľadku nevšimol. Teraz veľmi tvrdý zákrok na McShane, ale nie nedovolený. Jezovský, ale večiare, jeho náhodenie. Ešte McShane. Je obrok. Štěvniak, jo, tvrdá rana. Ešte bajte, Clark. Ešte si váš Štěvniak. Nožet. Opäť Clark. Bude gotový. Tam je Bajtek a Jurik pred Karlovou bránkou. Štěvniak, Clark. Ale to si Bača. Stále. A tu Novozámčania. Štěvniak.
Clarková tvrdá strela. Obetavý zákrok ďalší Clark sa obetal, že odrazom tu jeho nahodenie je tu netočovaný tu, kde tam aj Jurik. Dožet. Len 3/4 minútka. Uplynula z tej 5 minútovej preslove, je stále dostatok času. Pre Novozámčanov Clarkovo nahodenie, Karlek to tentokrát. A dožet. Ešte s Bajtokom. A ešte Vuliakovým tam aj Jurik. A z nich sa nezachytil túto prihrávku. Ešte som bol s Jesusom. Opäť zlá kombinácia Novozámčanov. Liptáci majú polovicu 5 minútovej presilovej hry za sebou. Čaká im ale ešte ďalších 150 sekúnd. Oslavenia. Aj tak Clark. To na už nástrojov nebolo. Oslavil ho Nezovský. Štrauk o Vinčíkom vyhádzal puk. Ďalej sa koná to potočí Nemca. Ešte Vítuš. Aj tak tam bol neskoro. Nemec môže vyviesť púlku z vlastnej obrany trati. Nemec má tam portokavisa. Mekšin sa už k strele nedostal. Tu nie sú vrsta. Minúta 11 sekúnd, dokonca tretie tretiny. Dôležité hádzovanie. Bača vyhádzuje. Vyhodol samozrejme teraz pre Liptákov je, že každé vyhodenie nebude zakázaným uvoľnením. Clark. Petrán, chudávny jedný výborný Števuliak. Odžet. Chodnú preskočil čo to okej, okay, musí si dávať pozor na myšie na Bašu, ktorý ho forčipuje. Proste sa čas kráti. Docela 3 čtvrté minútka. Váže sa teraz. Úplne príkladne vrátil do defenzívy. Ale Liptáci sa teraz neoslobodil. Števuliak. Ťažká prírálka, ale na Mozančenia to zvládli. Clark. Bajtek, jeho tvrdá rana, Kalev to len vyráža, ešte tam Holovič. Napokon Petrán by si toto mal postrážiť. Výborný, ale ešte volia ešte záverečný, necelých 20 sekúnd. Bajtek, Vietok posiela pod nás, aby Martina zahra si aj Kalev to. Petrán. Rudolf Huna môže spečatiť výhru. Rudolf Huna napokon rozhoduje tento duel.